Čaute, moje meno je Erik Trezor, mám 29 rokov a som postihnutý. Prišiel som vám sem predstaviť skladbu Familia, ktorá vyšla ako posledná na mojom YouTubeovom kanáli aj na Spotify. Poďme si to prejsť celé dopodrobná. Túto skladbu som začal písať tak, že konečne som si povedal, že doteraz som venoval pozornosť iba tomu okoliu a všetkým tým dejom, čo sa diali okolo mňa vonku a v blízkom okolí, ale nikdy som tak konkrétne nevyjadril nejakú vďaku alebo nejaký názor priamo tým svojim ľuďom, ktorí pri mne stoja od začiatku. A preto sa tá skladba aj volá Familia, že vlastne to zobrazuje nejaký spolok alebo nejakú súdržnosť. A presne preto to aj začína vetou, že táto vec ide pre tých pár, čo sú tu pri mne od nuly. Takže ja som na nule stále, takže... Len ľudí je menej. Srandujem, je to v pohode. Všetko je to v pohode, akože necítim sa nejaký výnimočný človek, nejaká extrémna celebrita, stále som v podstate, si myslím, že som zaraďovaný skôr do toho undergroundu, toho rapu. Samozrejme, že chcel by som to postupne zmeniť, ale už akoby taký ten zápal toho drzého Erika, ktorý bol, keď mal 24 rokov, zmizol odkedy, alebo mizne, niekde to vo mne stále žije, ale je to niečo iný život za posledný rok a pol, odkedy mám doma dceru. Takže už to není o tom okolí, o tých chlapcoch, o tom, že stále sme niečo šmelili, chodili po vonku, stále sa niečo špekulovalo. Bol som všade, aj tam, kde som nemusel, ale teraz sa to tak celé nejako upriamilo medzi nejaké mantinely, tam sa držím a skôr sú pre mňa viacej priority doma a to, čo je na stole, ako to byť všade ten najvýraznejší. Máš možno pocit, že si bol pred tým, ako si mal už túto rodinu a taký viacej nasratý? No určite, že viacej nasratý, ale aj viacej drzý. Tak ono, človek takto, ja to nechcem povedať tak nejak sprosto, ono to není na chválu, ale z mojej partie, dajme tomu, že z 15 ľudí sa ocitlo, alebo aj je, alebo už sa aj vrátilo proste z basy. Hej, že boli to proste také tie klasické pouličné príbehy a bol som nasratý už aj z toho dôvodu, že stále sa proste niečo dialo, nikdy nič nebolo v podstate v takej harmonii, vždy to bolo také akčné a teraz som sa tak keby usadil doma, že to padol, ten prach padol, tak ja som doma. Proste venujem sa iba prioritám, naháňam si peniaze, venujem sa hudbe, venujem sa biznisu, ktorý mám, vrtám ešte studne, mám na to firmu, takže ja som skôr taký typ, že už taký otec. No. Ale ešte takto, nechcem to povedať úplne nejaký, že som nejaký inžinier zo mňa alebo niečo. Stále som drzý, ale už také tie nervy a taká tá agresivita, už to nechcem robiť. Ako napríklad na začiatku, keď som vydal Amiga a teraz niekde dojdem a ľudia to chcú, aby som to zahral, tak ja sa cítim niekedy pri tom až blbo. Hej, že repovať, že mladé piče šňupu kokain, lebo sa mi na to zle pozerá, že už teraz pozerám skôr na to, že raz to bude pozerať moja dcera. Samozrejme, nemôže sa stať zo mňa Miro Jaroš, ale musím tam zachovať samého seba, ale presne toho vyspelejšie ja. Múdro som to povedal? Strašne múdro. Tak to nestrihaj. Dobre, takže prvá štyrka. Táto vec ide pre tých pár, čo sú tu pri mne od nuly. Žiadne pretvárky, vždy pekne do huby. Čo pomohli bez slova do poslednej koruny. No a to je presne to, že táto vec ide pre mojich. Je to oslovenie, že je to pre vás tých pár, ktorí ste tu pri mne stále v dobrom aj v zlom. A čo ste ma podržali, či keď už bola ťažšia chvíľa, alebo keď som vydával prvý solový album, tam som sa troška tak prerátal, že ma vyšiel 20 000 eur kvôli tomu, že 14 000 ma stali iba beaty, lebo beaty som kupoval z Nemecka, z Francúzska, tie produkcie boli proste o 100-krát drahšie ako na Slovensku, tak proste tí chlapci v partii ma podržali, lebo vedeli, že som taký hlas ich a tí chlapci sa mi z tých hnusných peňazí vyskladali na ten projekt. Čiže pomohli mi aj v ťažkých chvíľach, preto som sa rozhodol to takto odštartovať, túto skladbu. Dnes s nimi stúpam, s nimi padám, každá banda vždy mala hada. To si myslím, že je také. Samozrejme, už nie sú všetci istí pri mne, že sa to pomenilo, boli nejaké konflikty, troška sa to prestriedalo, ale
sú istí ľudia, ktorí sú tu fakt pri mne od začiatku, možno od úplného začiatku, niektorí dokonca od 11 rokov, že to kamarátstvo už je skoro 20-ročné. A spolu sme si prežili tie pekné chvíle, kde sme boli vyššie, potom tie pády, potom sa pozviechať, proste držali sme spolu, tak som to tak priamočiaro vystrelil zo seba. Každá banda vždy mala hada, však to asi nemusím sa k tomu vyjadrovať, každý máme vždycky nejakého čierneho Petra v partii. Bolo ich viacej. Tak vždycky sa to tak ukázalo. Hlavne, ja nechcem o takýchto veciach rozprávať takto priamo, ale však prečo ne? Proste drogy ľudí zmenia. Ja nehovorím, ja som nikdy nebol nejaký narkoman alebo tak, ale proste boli chlapci, ktorí keď s tým robili a bolo toho veľa, tak proste tomu nejako prepadli a pomenili sa charaktery, pomenili sa ľudia a ukázali, ne že sami seba, akí sú v skutočnosti, oni možno ani takí neboli, ale proste sa zmenili. No proste to tak je, že také drogy ťa proste vybuchajú a niekedy zabudneš na to, kto si a kto sú ľudia okolo teba a žiješ si nejakú svoju schýzu a svoje pravdy a potom aj toho najbližšieho dokážeš zarezať v tej chvíli, keď nečakáš. Ako riešiš také situácie, keď zistíš, že máš vo svojom okolí hada, že si človek, ktorý dokáže takto rýchlo niekoho odstrihnúť? Hej, ja som človek, ktorý dokáže zo sekundy na sekundu, proste mne je jedno, že máme za sebou nejakú históriu a tak. Ja pozerám na to, čo je aktuálne a ja nechcem strácať čas. Ja mám tiež už pomaličky 30 rokov, čiže sa musím podľa toho aj chovať a nechce sa mi strácať čas a energiu s nejakými ľuďmi, ktorí proste za to nestoja a ich smer není tam, ale ešte do väčšej, jak boli predtým. No, môžeme to povedať. Takže tak. Ďalej, jak to začína, jak je tá pesnička? Každá banda vždy mala hada, ľahko z pravej ruky bude ľava, život občas musí byť tak trochu dráma. Hej, tak toto sme asi zhrnuli. Chceme auta, veľa koní, z paneláku rovno kúpiť domy. Ísť za sebou 10 aut, limuzíny, SUV, nech vedia, hen to sú oni. Chceme auta, veľa koní, tak ako každý mladý, zdravý chlapec, aj ty za kamerou, Ondrejko, aj ty máš rád pekné silné auta, ne? Takže to je asi také chlapské. To sme vždycky chceli, proste tá vízia od malička bola, že budeme raz taká tá partia, že budeme mať všetci auta, pôjdeme za sebou, budú vedieť, že hen prichádzajú trezorovci. Tento sen sa rozplynul, ale tie auta stále chceme a z paneláku rovno kúpiť domy. To je podľa mňa sen takého každého človeka, či už ženy alebo chlapca ako ja, že chceme proste viac v živote stále sa posúvať, lebo je to taký ľudský syndrom. Máš nejaké vysnívané auto? Tak vieš čo, akože ja stále každý druhý mesiac si nejako ulietam na nejakých iných snoch, ale ja som spokojný s tým, čo mám, ale chcel by som určite raz mať nejakého starý americký nejaký Dodge Challenger, fajnový z nejakých 70 80 rokov, že nech sa na tom šmýka prach presne a že keď pôjdem, tak nech sú všetky oči na to auto. Takže taká chlapská záležitosť smrdeť od dole. To by som chcel. A bývať v dome. To už bývam, ale chcem ešte viac. Takže tak. Ísť za sebou 10 aut, limuzíny, SUV, nech vedia, to sú oni. Prísť, pobereme profit. Hovno, zmení zlato, stačí dotyk. Žiadna malá domov, ale priame kopy. Celý hviezdu tu máte, poďte fotiť. To je koní, spanela koní, zase sa SUV, nech vedia, to sú oni. Prísť, pobereme profit, však klasika. Prísť, zarobiť peniaze s tým, čo máme. Ja si otvorím takto text, sorry, lebo takto, keď si to budeme recitovať, tak tu budeme dlho. Prísť, pobereme profit, dojsť, zarobiť peniaze, to znamená dojsť napríklad na koncert, urobiť si svoju robotu, na ktorej makám od svojho malého ja, od 11 rokov a hovno zmeniť zlato, stačí dotyk. Tu bola taká metafora vlastne toho, že čoho sa chytím, tak to premením na zlato, že aj keď niečo není úplne vhodné, alebo niečo také, že to ľahko sedí a ľahko sa s tým pracuje, tak proste, keď to chytím do rúk ja, tak z toho spravím zlato. Nevždy je pravidlo, ale snažím sa. Žiadna malá domov, ale priame kopy. Klasika, metafora, že žiadna ľahká prihrávka svojmu brankárovi, ale proste strela z plnej nohy, rovno na branu. Chceli hviezdu tu máte, poďte fotiť. Víš ako. Úsmev. Ne na silu G, ale G. Čomu to ide z očí, že je zlý. To znamená, že nemám rád ľudí okolo seba, nikdy som to nemal rád. Chlapcov, ktorí na silu
chceli ukazovať alebo dokazovať, že sú niečo viac ako reálne sú, že chcú dokazovať nejakú silu a budovať rešpekt tým, že ich je najviac počuť, majú také tie frajerské reči, ktoré ja sa cítim pri takých ľuďoch blbo, keď mi rozprávajú, kde koho zbili, kde čo vyvedli, kde čo hento, toto a takéto tieto americké scénáre, čo väčšinou ani nie sú pravda. Proste keď je niekto frajer, tak o tom nepotrebuje rozprávať a hovoria za to jeho výsledky. Takže asi toľko. Tam, kde treba nelen tak robiť jeba, keď bude býv, tak ty rýchlo zistí, že s kým. A to je presne to, čo som povedal, že robiť frajera tam, kde je treba a nelen tak robiť jeba. A keď príde problém, tak vtedy treba ukázať, kto naozaj si. A ne iba vtedy, keď netreba a potom, keď niečomu dojde, tak nikoho není. To sú také skúsenosti. Jeden druhému bude kryť chrbát. Keď sa to posere, nebudem zdrhať. Podám ruku vždy, keď budeš zažívať pad pod na hruď, kamarát, ja ťa mám rád. To znamená, budeme kamaráti, budeme si kryť chrbát, vždycky v dobrom aj v zlom. Keď sa niečo stane, nebudem utekať, budem pri tebe stať a pod na hruď, kamarát, ja ťa mám rád. To znamená, že aj keď máš slabú chvíľu, ja ťa podržím, poď sem, postiskám ťa, ideme na to. Dáme to všetko spolu. Ty si veľmi dobrý kamarát. Som, ale už ne veľa ľuďom. A máš teda už okruh ľudí, ktorých zrátaš, dajme tomu, že na jednej ruke? Že... Mám svojich takých ľudí, ktorí proste mi po dlhej dobe ukázali, že majú fakt charakter. To sú fakt takí ľudia, že si ich vážim. Samozrejme, každý máme svoje muchy a ja nie som dokonalý a viem byť tiež pekne sprostý a mať svoje chvíľky, že musia mi dohovárať a bojovať, lebo tiež sa niekedy už potom opustím alebo vyhorím, ale myslím si, že to je ľudské, netreba robiť frajera, že vždycky sme nad vecou. Ale je to úzky okruh, určite zmenilo sa to, hovorím, bolo nás veľmi veľa, bolo nás 15, 20, keď bola nejaká party na dome, že sme sa všetci zbehli cez víkend, nás tam vedelo byť aj 30. Ale teraz, keby som to zrátal na ruke, že ľudí, ktorých mám, alebo respektíve keď som spočítal ľudí, ktorých mám na dráte, že si zavoláme, tak ich je fakt málo, je to možno do 10 ľudí takých, na ktorých viem, že keď im zavolám, tak vždycky mi pomôžu, nikdy mi nepovedia, ne, a sú mi nápomocní. Ale to sú väčšinou presne takí ľudia, ktorí rastú tým vekom a neostali zaseknutí niekde v nejakých pseudogangsterských časoch z mladí. Refrén. Familia, pripijam na úspech pohárom vína, lifestyle do našich ulic neradia, zobraný útok, dnes hra prvá liga. Takto to znie strašne, ale v tom refréne, keď si to vypočujete, tak to celkom pasuje tie rímy. No, familia, pripijam na úspech pohárom vína. Pripijam na úspech, aby sa nám darilo. Vždycky, keď si niekto štrngne na zdravie, my si pripijame na úspech. Vždycky do nového roka, aby sme sa posunuli niekam dopredu. Tiež to není vždycky pravidlo, ale robíme všetko preto. Lifestyle do našich ulic neradia. To znamená, ja chcem v hudbe podávať vždycky také tie sociálnejšie témy alebo také tie príbehy zo života, že niekedy si ľudia povedia, aj napríklad nejaké vyjadrenia festivalov boli manažérovi, že ma tam nechcú, lebo je to nevhodné, ale niekedy to ľudia berú z toho jednoduchšieho konca, z tých mojich skladieb, tak jak to vyznie, ale niekedy sa nezamyslia nad tým textom, že ono väčšinou, aj keď rozprávam veci, ktoré nejsú úplne nevyznejú na prvý dojem úplne pre mladých ľudí alebo naučné, tak vždycky v tom niečo naučné je, lebo ja sa snažím tým ľuďom tam vysvetľovať to, aj keď hovorím o drogách alebo niečo presne o týchto veciach, čo som hovoril na začiatku, že jak z toho vykľúčkovať, jak sa tomu vyhnúť, jaké sú následky. To není o tom, že ja niekomu rozprávam, že kokot, kúp si čáru, vtedy budeš gangster, keď vyfúkaš viac jak tvoj kamarát. Ja proste hovorím o tom, že sa to deje, jak to funguje, ale vždy sa snažím dať hlavnú myšlienku nejakú toho, že nikdy to není úspech. Nikdy to není cesta. Ani nikdy nebude. Už vôbec ne tu na Slovensku. A keď tam spomínaš, že nie rádia, aký máš názor na interpretov, ktorí robia možno taký komerčnejší? Úplne v pohode, akože ja možno raz urobím skladbu, ktorá bude mať odkaz pre tú ulicu, ale možno to bude tak zvučné, že zase to zoberú z iného konca, bude to znieť tak, že to do toho mainstreamu alebo do toho rádia proste pôjde. Vôbec sa tomu nebránim, ale že by som bol interpret, ktorý vyslovene naháňa to, aby ma nejaké rádio zahralo, to každý, kto si pustí môj playlist, vie, že asi sa za tým nenaháňam. Ale samozrejme, musia byť, každá sorta tu má svoje miesto, každý reper tu má svoje miesto a ja to neberiem, v môjom prípade to neberiem ako prestíž, ak chcem byť skôr hlas toho ľudu na tej ulici a vždycky vychovávať tú mládež, lebo ja vidím stále, že tí chlapci,
tu sú. Tí chlapci na ulici stále sú, aj budú. Ale ja im chcem práve že odkázať to, že je frajerina, keď už sa do toho pustíš, tak sa snaž z toho vyťažiť a nikdy neostať v tom hovne. Čo viac tomu povedať? Preto ja vždycky hovorím o tom, že chodím vrtať aj studne, hej? Lebo veľa reperov alebo influencerov, všetci ukazujú také tie highlighty, všetci sú milionári, všetci žijú taký ten pseudo veľký fame, lenže reálne tí ľudia mladí, ktorí sú vlastne influencovaní týmito ľuďmi, potom si myslia, že život je pežičko. Dievčatá sa nepotrebujú vzdelávať, stačí, keď si zoberú na leasing cecky a potom sa nafotia na OnlyFans. Príklad. Chlapci nechcú robiť, proste chcú byť iba kokot, keď chcú byť pseudogangstri, no proste to není cesta. Frajerina je zobrať do rúk kokot, sa postaviť proti životu, že keď aj niečo je, dobre, ja zarobím z hudby tak, nemusím chodiť do roboty. Ale chodím. Prečo by som sedel doma? Pre mňa je každý čas, ktorý dokážem speňažiť, iba plus. Lebo nikdy nemusím byť počúvaný navždy, hej, možno za 5 rokov príde doba, kedy ten rap bude úplne o niečom inom, príde nová generácia a ja tiež stále starnem, stále utekám od tých ľudí. Takže vieš, ak to je. Už teraz v podstate to mám tak, že väčšinou ma počúvajú ľudia nad 25 rokov. Hej, že tí 15-roční, čo sú dneska, im tie moje texty moc veľa nenapovedia. A to je tá kategória ľudí, tých 15-ročných, sa na tie koncerty chodia rozbíjať. Preto ja nemám každý víkend vypredaný klub, lebo skôr oslovujem ľudí nad 25 rokov, ktorí v piatok večer, keď dojde po robote domov, tak jebe na to, aby chodil medzi 14-ročných chlapcov a dievčatá, skakať do klubu za 10 €, ale radšej bude doma, kúpi si odo mňa brand, keď bude mať mikinu za 80 €, tak si ju kúpi. Keď bude mať CDčko, tak si ho kúpi. Bude ma počúvať. Ale proste na ten koncert neostávajú síly. Ja to mám takisto. Tiež cením niektorých reperov, ale nepôjdem skakať na stage, pod stage. Tvoji fanúšikovia s tebou ako keby vyrastli, že... Určite, akože však ja som to videl, hej, aj keď som mal barbershop ešte v Podunajských Biskupicách, keď som kvázi začínal vydávať takto verejné tracky, tak tí chlapci tam boli a veľakrát vidím, že som uspel. V tom zmysle, že tí chlapci si z toho niečo zobrali, hej. A aj keď robili, dobre, však tam boli chlapci zo sociálnych rodín, takých, že babka dealer, dedo dealer, mamka dealerka, fetoška, vieš, proste a takto. A nejakým smerom som ich namotivoval tomu mať rozum. Poďme si otvorené. Už len chlapci, pozdravujem, Double L Barber, chalanov, boli chlapci, ktorí pracovali u mňa. Tiež tam nebola niekedy úplne taká tá disciplína a všetko toto, ale v podstate, ako keby sa to pri nás naučili a dneska mi aj dajú za pravdu, že kokot, mal si pravdu už vtedy, keby sme sa už vtedy toho držali, dneska by sme možno mali ešte 5-krát viac. Hej, že proste pre mňa je toto také posolstvo, že chcem vychovávať normálnych chlapov, ne na silu gangstrov, ne na silu pajacov, ale chlapov, kurva, čo sa vedia postaviť k životu a nepozerajú cez ružové okuliare. Lebo doma nikto nezarobí veľa peňazí. Víš. Druhá sloha. Vždy mám spoľahnúť na svoj kontakt, čo sme rozohrali dnes, musíme dohrať, konať, zahodiť odpad, musia von z paluby haraburdy, čo slúžia ako kotva. No, vždy mám spoľahnúť na svoj kontakt, to znamená presne to, vždy sa spolieham na tých svojich ľudí, že viem proste, keď zavolám o polnoci, tak vždycky mi budú napomocní, nestane sa to, že mi povedia ne, alebo že mi zložia telefón a budú sa robiť, že neviem čo. Čo sme rozohrali, musíme dohrať. To som myslel presne tento rap, že už keď sme sa do toho pustili, tak už to musíme dotiahnuť do konca. Jak som spomínal, ja som není žiadny mainstreamový rapper, ja som undergroundový rapper, ktorý dokáže z tých peňazí, z tej hudby vyžiť. Nehovorím, že ne. Ale už sme to rozohrali a musíme to dohrať, že niekedy už, aj keď mám také stavy, že už by som sa na to vyjebal, že už sa mi nechce, jak keby dobíjať tých mladých alebo tak niečo dokazovať a pretekať sa, tak proste už není cesty späť. Už sme to rozohrali, už to musím dohrať. Sú tu ľudia, ktorí to chcú a možno stále ľudia, ktorí o mňa ani nevedia a môžem im niečo priniesť. Som sa presne chcela opýtať, či si mal niekedy chuť sa na to celé vykašľať. Určite. A keď áno, čo ťa priviedlo späť? No, mal som veľakrát na tým takú už že kokos, neviem, či som ešte na to, lebo ja takto.
ja keď idem na koncert, ja to neberiem jak party, hej, že dojdem do backstageu, poďme sa rozbiť, konečne je víkend, že zvieratá. Ja to beriem tak, že už keď vychádzam z Bratislavy, tak ja už sa vidím oproti, ak idem domov. Ja to beriem, že idem do roboty. Presne to je možno taká tá moja chyba toho rastu, aj viacej tvoriť si tie kontakty na scéne. A všetko jedno s druhým, lebo ono dneska nestačí robiť len dobrú hudbu. Za to si ja stojím, že ja ju dobrú robím. Ale niekedy to je fakt aj o tom, že musí zapadať do nejakej skupiny a partie ľudí, ku ktoré zadajú tí mladí ľudia ako k trendu. Neviem, či sa mýlim, ale proste takto cítim. A ja na to nemám asi charakter. Mne to aj Momo raz hovoril, že kámo, ty už pred 6 rokmi, že ty budeš mať s týmto veľký problém, keď sa trošku tak neprezlečeš ten kabát, že s takýmto charakterom to budeš mať ťažké, lebo som podobný tomu jemu a hovoril to z vlastnej skúsenosti. Len proste na to nejsom. Nejsom na to niekomu stále ťapkať rameno, aký je dobrý, všade sa na silu ukazovať, udržovať kontakt. Ja som bol vždycky z takej tej verzie, že keď som raz kurva dobrý a niekto chce robiť niečo dobré, tak vždycky budem mať tie dvere otvorené. A v podstate aj mám. Koho na ten feed oslovím, tak ten feed vždycky dostanem. Ale môj problém bol aj to, že som robil dlho sám, že v podstate som sa nejako neotváral v scéne, mal som feat s Gustavom, skladbu La Liga, čo ani nebol rapper, čo bol typek, ktorého mi Fučo doniesol, Mexičana, že brácho, že on ti dá freestyle. A Čavo zajebal freestyle, že on sa nejako nebil, potom som tam mal nejaký feat s Michailovom a to je všetko. Ono v podstate minulý rok som začal tak, že som spravil feat s Peatem, urobil som s ním album, urobil som album s Momom. S kým som spravil feat teraz? S Luka Brasim, s Rafaelom, ale doteraz som sa k tomu nejako moc nemal, lebo mal som taký iný názor na tú hudbu možno, alebo chcem sa spájať s ľuďmi, ktorí dávajú proste podobný odkaz tomu ako ja. Takže chcel som sa na to veľakrát vyjebať z toho dôvodu, že asi na to nejsom, ale proste z toho necúvnem, lebo venujem sa tomu od 11 rokoch, natlačil som do toho kopec peňazí a viem, že tu je niečo, čo si ešte potrebujem pobrať naspäť, takže ešte som nepovedal posledné slovo. Veľkosť bandy závisí od konta, sotva by to so mnou dala zlato kopka. Veľakrát v dnešnej dobe sú také tie pseudokamarátstva založené na tom, že kto má koľko peňazí. Že keď má niekto veľa peňazí, tak tedy má veľa kamarátov. U nás to bolo vždycky o niečom inom, skôr to bolo o tej ľudskej stránke. A sotva by to so mnou dala zlatokopka, to znamená to, že ja nie som žiadny milionár ani nejaký reper, ktorý zarába nezmyselné prachy mesačne alebo aj ročne. Takže zlatokopka by ma asi nelúbila. To som chcel tým povedať. Dotla z hory puto, keď si potkan, sám vylezem hore a budem kývať z okna. Takže zase sa vracame k tomu, keď je niekto potkan z hory puto, radšej pôjdem sám, vylezem hore, a potom takto budem kývať, že ahojte, som dorazil. Nemám čas na to strácať ho s hocikým, nemá to význam, musím sa priznať, mám v piči tvoje pocity. No, v podstate sa točíme stále okolo tej istej myšlienky. Nemám čas na to strácať ho s hocikým. To znamená, že už nemám presne čas udržiavať nejaké kontakty a kamarátstva s ľuďmi, ktorí majú úplne nejaký iný smer v živote. Skôr si držím tých ľudí, ktorí majú podobné názory, podobný smer, podobné priority. A mám v piči, čo si kto o tom myslí. Pozerám zblízka do tvojich cudzích očí a pýtam sa, kto si ty. A to je presne taká tá metafora, že už veľakrát mám pocit, aj z tých ľudí, s ktorými som trávil roky a nejak sa nám rozchádzajú cesty a názorovo, že keď sa pozrieme do očí, že už mám taký pocit, aký sme sa nikdy ani nepoznali. Ja keby sa nikdy nič nestalo, ja som možno v tomto taká čudná povaha, ale ja fakt dokážem urobiť mantinel zo dňa na deň. Proste, lebo ja to beriem tak, že čas tu na svete máme iba jeden a chcem ho využiť vždycky tak, aby to bolo výhodné pre mňa. Ono to znie možno sebecky, ale ne, že len pre mňa, alebo pre ľudí, čo si to zaslúžia. A proste, keď je niekto, už cítim z neho, že to už nemáme niečo spoločné, tak kto si ty? Proste, skončili sme. .cz. Dobre. Opustil si prístav, odteraz stav medzi nami je zložitý. A to som asi už vysvetlil, že? Dobre. Jeden druhému už nekryje chrbát, keď sa to posere, nebudem zdrhať, nepodám ruku, keď budeš zažívať pád, už nesi viac moja família. Takže,
už, jak som povedal v prvej slohe, že podám ruku vždy, keď bude treba, tak teraz už je presne ten opak, tej druhej slohe som povedal. Prvá sloha bola vlastne o tom, že jak spolu držíme a druhá sloha už bola o tom, jak sa to celé kazí. A tento záver je o tom, že ono je to podané presne tak isto, jak v tej prvej slohe, ten záver, len už v tom zápornom smere, že už ti nepodám ruku, keď budeš zažívať pád. Už mi to je jedno, už si v tom sám, už keď padáš, už sa z toho musíš vylízať sám. Nebudem zdrhať, keď sa to posere, to znamená, že vtedy to bolo myslené tak, že nebudem zdrhať, keď sa niečo posere, že ostanem tam a budem to s tebou riešiť. A teraz to je myslené tak, že nebudem zdrhať, keď sa to posere, lebo už nemám prečo. Už tam ostanem a ty si utekaj, kam chceš, už sa ma to netýka. Aj keď to je povedané v podstate tá veta presne tak isto, len je to dvojzmyselne. Už nej si viac moja familia. Treba k tomu niečo hovoriť? Takže toto bol Decoded so mnou, so šarmantným mladým pánom, skladba Familia, ktorá je všade, na všetkých streamoch, na YouTube si môžeš pozrieť klip. Daj odber a sleduj ďalšie diely. Familia, pripijam na úspech pohárom vína, lifestyle do našich ulic neradí.